Na marcovej schôdzi schválil Európsky parlament strop pre poplatky na platobných kartách, ktoré sa uplatňujú. A znie to na prvý pohľad veľmi dobré, veľmi prospešné pre ľudí, avšak je tam aj zádrhel, a síce ten, že Európska únia vstupuje do nejakej voľnej cenotvorby, to po prvé. Po druhé, tie spoločnosti, ktoré prevádzkujú platobné karty, ktoré ich vydávajú, sa samozrejme niekde iným spôsobom budú snažiť tieto ušlé peniaze získať. Obmedzujeme tým konkurenčný boj a samozrejme zobrali sme tým spoločnostiam aj akýsi nástroj v tom konkurenčnom boji, preto lebo doteraz mohli napríklad robiť reklamu tým, že no tak u nás sú nižšie poplatky a hen tam sú vyššie, teraz už je tu nejaký strop, všetci budú niekde v blízkosti toho stropu alebo priamo na ňom. Čiže je to regulácia, ktorá na prvý pohľad znie dobre, ale vo svojej podstate táto regulácia je zásah do voľného trhu a preto som sa ja pri hlasovaní o tomto strope na poplatky zdržal.